dáma, ktorá dnes k nám prišla ako tajný host, pracuje v spravodajstve? Nie, nepracuje. Je reálnou politickou reprezentantkou? Dobrá otázka, lebo teraz už viete, že to nie je tá prvoplánová politička. Mm-hmm. Má niečo spoločné s politikou? Nie je prvoplánová, tak dobrý deň, prosím vás, ste druhoplánová politička. To sa volá tieňová, nie? Ona stojí v pozadí a hádže tieň. Milenkina mama je tieňová svokra. Počkať. Lenže stojí v pozadí a hádže tieň. Hovorkyňa. Áno, môže byť. Nie ste náhodou hovorkyňou? Nie je hovorkyňa. Tá. Okrajová politika, okrajová, kedysi aj s tancom niečo mohla mať spoločné. Vieš, čo myslím? Viem, tlmočníčka do posunkovej reči. Toto myslím. Au! Aha. Vieš, keď vidíme na obrazovkách, nestretli sme sa, no. Poznáme ju všetci, bola tanečnica. Niekedy tancovala dáma... Čiernovlasa. Áno, s krátkým zostrihom. A to je iba jedna, je známa za poslednú dobu. A z hodou okolností som niekde čítal, počkaj, že... Počkaj, tá pekná? Áno. Tá je pekná. Tá má ste taký, má taký, pekná? Taký pekný zostrih? Má, áno. Má. Keď vystupujete v tej televízii, áno, vystupujete za takým plexisklom, tak ako... Aj, tak ukazuje. Nie, počkaj, už teraz oni majú špeciálne rúška, áno, ktoré sa tiež trošku zahmlievajú. Bolo to ale také plexisklo špeciálne, ten štít. No a teraz meno, no tak to sme... Bude mi stačiť možno aj krsné. No ja teraz neviem, či je to Barbora alebo Barbara, ale je to toto. Tak myslím, Baša. Baša. Hovoria vám aj Baška niekedy? Tak... Môžu. Môžu tak hovoriť? Mm-hmm. No tak potom je to tá pekná Baška s tým zostrihom. A počkaj, skúsime, nechajte si ešte škravošky, nechajte si ich. Šoko, áno. Vedel by si povedať aj priezvisko? Vedel, povedz. Len by mi ho niekto musel predtým nahlas povedať. Nie niekto z vás aj priezvisko? Je to nejaké komplikovanejšie meno, ak si... Ja sa ospravedlňujem, ja teda ale nepamätám neviem, si. Neviem, ako sa vyslovuje, ale ukazuje sa asi takto. Presne tak. Randušková. Áno, no, Barbara Randušková sedí vedľa mňa, je to tlmočníčka môžeme do posunkovej reči. Už si môžete dať dolu škrabošky. Dobrý večer. Sme radi, dobrý že večer. Ste tu. Dobrý večer vám prajeme. Áno, je to tá dáma, ktorá sa zviditeľnila práve vďaka tlačovým konferenciám. Verili ste bolo kedy, že práve takúto kariéru robíte, takúto mediálnu kariéru? Nie. Nie, ale ja to beriem teda z toho pohľadu, že hlavne zabezpečujeme teda tie informácie pre nepočujúcich a nie už sa to deje kdekoľvek, tak teda dostali sme sa aj sem.